No a teraz by som ešte rád povedal pár slov k tomu, že posledné dní boli brúško ľudí z toho, čo koluje zase po internete. Tak iba by som povedal, že áno, na Slovensku sa máme veľmi dobre, áno, Slovensko je ako malé Švajčiarsko, áno, je tu veľmi bezpečne oproti západným krajinám, choďte si tam na chvíľu požiť a budete presne vedieť, o čom rozprávam. Ja cestujem veľa, ja to mám možnosť vidieť na vlastné oči, mám veľa kamarátov v zahraničí a viem vám povedať, presne, keď budete niekto chceť, tak sa môžeme stretnúť a pokecať o tom, nebudem to tu rozoberať, ale tie západné krajiny majú veľký problém a ten problém je spôsobený tým, že boli príliš benevolentní a dnes už je to tak v piči, že s tým nevedia nič urobiť. Ale nevadí, je to každého záležitosť, každého vec, nech si každý robí a žije kde chce. Každopádne, keď mňa do toho zaťahujete, že ja sa vyjadrujem nejako, neviem ako, tak k tomu by som povedal teda to, že tá bezpečnosť v našej krajine a tie možnosti, ktoré tu sú, z našej krajiny reálne robia malé Švajčiarsko, pretože naozaj tu môžeš čokoľvek. A to, že som povedal, že ak máš peniaze a kontakty, tak sa tu dá čokoľvek, je myslené tak, že potrebuješ úvodný kapitál na všetko podnikanie, na všetko, čo chceš začať robiť, potrebuješ úvodný kapitál. To sú tie peniaze. A kontakty sú není to, čo vy si z toho chcete vytiahnuť na silu, podplácanie, korupcia, úplatky a neprávny štát, vy debili. To je to, že každý v živote potrebuje mať okolo seba ľudí, ktorí ho posunú ďalej. Nikto nedokázal nič sám. Vždy každý potrebuje kontakty na ľudí, ktorí mu vedia doporučiť ďalších ľudí v obore, ktorí mu môžu pomôcť sa posunúť a tak ďalej. Prečo všade hľadáte niečo zlé? Každý z nás všetko dokázal na základe toho, že okolo neho boli ďalší ľudia, ktorí ho posunuli ďalej alebo mu pomohli sa dostať nejakým spôsobom ďalej. Prečo všade hľadáte niečo zlé? Prečo všade hľadáte peklo nejaké skurvené? Prečo si všetci skúšate vysvetľovať to, že ja poviem, že potrebuješ peniaze a kontakty tak, že v tom hľadáte to, že človek musí byť milionár alebo mať obrovské peniaze a musí vedieť niekoho podplatiť. Prečo ste si toto z toho vyťahli? Vy ste nové reťoši? Však proste každý človek na začatie čohokoľvek svojho vlastného, pretože áno, dobre sa budeš mať iba vtedy, ak podnikáš, alebo robíš na seba, alebo máš živnosť, alebo máš SROčko, alebo proste robíš niečo, nikdy sa nebudeš mať dobre, respektíve nadštandardne, ak si niekoho zamestnanec, veď to je normálne fakt. Tak to proste je, keď budeš chodiť do roboty celý život za výplatu 1200 €, tak sa v živote nebudeš mať dobre a tak to proste je. Budeš sa mať tak, že prežiješ z mesiaca na mesiac a väčšinou ledva, pretože všetko je drahé a tak ďalej. Čiže to, že potrebuješ peniaze, znamená, že potrebuješ mať kapitál na to, aby si niečo rozbehol. To je prvé, to, že potrebuješ peniaze, a druhé, že kontakty, potrebuješ ľudí okolo seba, ktorí ťa posunú niekde ďalej, a to je úplne normálna vec. Každý vo svojom živote má nejaké kontakty a má nejakých ľudí okolo seba, bez ktorých by ten život bol ťažší, pretože potrebuje každý človek na to, aby sa pohol, väčšiu skupinu ľudí okolo seba. Ak som už povedal, nikto v živote nič nedokázal sám. Aj športovec, ktorý je vrcholový športovec v solo športe, mal trénera, mal realizačný tím, mal maséra, mal proste každý tam má niekoho. A to sú kontakty. Ak chceš byť dobrý športovec, musíš mať dobrého trénera, k tomu sa dostaneš len cez nejaké kontakty, ktoré ťa proste posunú ďalej k takémuto človeku. Zavoláš niekomu, nepoznáš niekoho, poznám, však skús tohoto, ten je super a už si u ňoho. Koko, to sú kontakty, vy debili. A druhá vec, že riešite, že západné krajiny, proste, že jak tam môže byť fašizmus, že ak si to predstavujem, no tak choďte tam na chvíľu žiť a potom si povieme. A posielajú redaktorov, ktorí ma akože nabádajú na rozhovor, jak na poslednej Mediaparty Markizackej, kde za mnou došiel chalan z Refresheru, ktorý neviem, či nerobí aj pre Startup náhodou, lebo aj ten tam spomenul. A dojde mi povedať, že ostatní sa zatiaľ boja ísť, ale ja som došiel, že či náhodou nám nedáš rozhovor. No nedám vám rozhovor, bráško, chod normálne preč, ja s vami nechcem mať nič spoločné. Dajte mi u vás stopku. No to my nemôžeme, to my neurobíme, tak my budeme ďalej vytrvali. No nebuďte vytrvali, úplne sa na to vyjebte, vôbec nikoho za mnou neposielajte. Kokot, každý jeden váš článok o mne je demonizujúci a robíte zo mňa kokota a potom chcete, aby som vám dal rozhovory, však sa nome spamätajte. Alebo odzadu ma volá na nejakých, čo to bolo? Ja neviem, na nejakú ich party, že či nedojdem na neviem čo. Na to, aby tam mali akože čísla. A vy čo chcete odo mňa, prosím vás? Vy si prečítajte články, ktoré o mne píšete a potom sa, akože vy nemáte hanbu, vy nemáte kožu na papuli, chrbtovú kosť. Naozaj za mnou pošlete niekoho, aby som išiel s vami nejak interagovať a
a naháňať vám čísla. Ja viem, že všetko všade, kde sa napíše Separ, má preklík, že to má pozretia. Ja viem, že všetci títo vandráčikovia, ktorí kokot, keď si otvoríš ich profil, tak jediné video, ktoré má dosah, je to, kde som ja a je tam moja fotka, alebo je tam nadpis Separ, ale kokot, naozaj vám není trápne, že parazitujete na tom, že ja som si vybudoval nejaké meno a že ľudia sú zvedaví na to, čo sa okolo mňa deje. Ja to nehovorím s tým, že si o sebe niečo myslím, že teraz sa poserú zo mňa všetci. Myslím to s tým, že to je skurvený fakt, že proste tie videá majú u vás na vašich stránkach proste najväčší preklik, najväčšie pozretia, najviac komentárov a vám to vyhovuje, ja to chápem. Ale buďte normálni a uvedomte si, že bezo mňa ste v piči a ja vás nepotrebujem. Ja vás nepotrebujem, nehajte ma už na pokoji. A už by som len dodal, že ja naozaj nestojím o vašu pozornosť. Ja nejsom proste vymyslená, rýchlo kvasená celebrita, čo vyšla niekde z reality show, jak červíček z jablčka a bez vašich pozvánok a eventov by sa na mňa zabudlo. Ja proste mám svoj život, mám svoj fanbase, mám svoju rokmi vybudovanú značku, mám svojich lojálnych fans, ktorí presne vedia, keď niečo poviem, ako to myslím a nepotrebujem, aby ste to prekrúcali a nabadali zvyšok verejnosti, čo ma akože nesleduje, na to, aby si o mne mysleli, že som kokot. Úplne sa na to vyjebte. Normálne vás žiadam všetkých, plusku, čas, refresher, started up, odzadu, topky, všetkých vás žiadam, dajte mi vo vašich redakciách stopku. Normálne, že zabudnite na mňa. Ďakujem. To neurobia. Ja viem, že ne.